Zaujímalo nás, aká je tohto ročná sezóna, čo je pre návštevníkov kúpaliska pripravené a či tu nájdu aj nejaké novinky. Otvárali sme na začiatku júla, od 1. júla sme otvorení. Sezóna vyzerá veľmi nepriaznivo. Leto je kvôli počasiu také, by som povedal, nevyspytateľné s počasím. Takže zatiaľ bolo pri 4. júla takého slabšieho, teraz na konci júla sa to trošku zlepšilo a dúfam, že to bude pokračovať aj ďalej. Kúpalisko je štandardne otvorené od 9. rána do 9. večer. Samozrejme, nejakí ľudia prídu vždycky, ale je to hlavne o počasí. Keď je proste chladnejšie a daždivejšie, tak tých ľudí je pomenej. A tých dní, kedy bolo pekné počasie, bolo doteraz iba pár. Čo môžu návštevníci využiť na kúpalisku? Tak my okrem samozrejme dvoch bazénov, plaveckého 50-metrového a detského, máme tu priestor pre športové podujatia a pre športovú činnosť, takže hlavne sa využíva plážové ihrisko volejbalové na volejbal a streetballové koše, ktoré sú tu, takisto hrávajú futbal na tráve. Takže väčšinou, keď je horšie počasie, sa venujú týmto takýmto doplnkovým letným športom. Pre návštevníkov sú k dispozícii napríklad aj nafukovačky. Okrem bazénov a športovísk ani na Martinskom kúpalisku nechýbajú možnosti na občerstvenie. Používame klasické kúpaliskové občerstvenie, čiže väčšinou rýchle občerstvenie, alko, nealko, sortiment, nanuky. Takže myslím si, že taký základný sortiment, ktorý býva na kúpaliskách bežný, máme aj my. Na kúpalisku sa pravidelne konajú podujatia športového, ale aj hudobného charakteru. Toto leto je ešte pre návštevníkov pripravený turnaj v plážovom volejbale. Máme ešte hudobné podujatia, tri, jednu drum and bassovú, jednu house party a potom na konci ešte na záver leta Friday Mass 2. To je také pre mládež hudobné podujatie, ktoré začína večera a trvá v podstate až do rana. Prečo ste sa rozhodli pre Martinské kúpalisko? Ja, tak je tu veľa miesta, pohode, voda. Dá sa tu zaplávať, zaskakať. Chodívate sem pravidelne? Tak podľa počasia, tak. Ale hej. Tie ostatné služby, ako hodnotíte? Tak pohode, na takú dvojku. No lebo sme z Martina, sme tu na blízko, odtiaľto. A prečo by sme sem nemali prísť, kde by sme mali chodiť? Vylepšili sa, je veľmi dobrá voda. Martinské kúpalisko fakt využívam veľakrát. To je dobrá voda, všetko pohode, len akože nič, tie služby akože nie sú až také veľké úrovni, ako mohli byť, ale dá sa to, ako je to pohode. Mne tu vlastne nechýba nič, okrem slniečka a vody, je to tu fakt dobre. Som starý Martinčan, chodím sem roky od chlapca. Ako sa vám tu páči? Ale... No, staré, ale tak v pohode. Čo vám chýba najviac na Martinskom kúpalisku? Tak ja neviem, no teraz napríklad lavičky sú tu není. Ak bude prijať počasie, dokedy plánujete mať otvorené? Tak chceli by sme byť do konca, samozrejme do konca augusta. Počítam, že keď sa začne školský rok, tak tá návštevnosť prirodzene klesne, čiže maximálne prvý týždeň v septembri a potom zavrieme.